Dámy a páni, vitajte. Rozhodol som sa takto natáčať akože dokumentáciu, že čo robím cez týždeň, aby ste mali predstavu, že ako ja fungujem. No a dneska idem učiť na robotický krúžok. Tomu sa teším. Ešte neviem, že čo vlastne čo budeme robiť, ale dostal som od mami informáciu, že sme sa presunuli do inej učebne, lebo sme boli predtým v inej. A celkom ma zaujíma, že ako to tam vlastne vyzerá a funguje. Ja som tam ešte nebol, čiže celkom sa teším, že ako to vlastne bude vypadať. A tak. Takže momentálne som v komunitnom centre, ktorý je v Antole, a mám so sebou aj môj noťaz, ktorý budem používať ako pri tom učení. Inak ja som si ho sám opravil a neviem, či ho bude vidno, ale tu je krásavec moja Toshiba. Kto si pamätá, tak ja som natáčal na tomto notebooku predtým, ako som dostal vlastne môj stolný počítač. No a tak som sa rozhodol, že si ho sám opravím a zaspomínam si, že aké to bolo, keď som vlastne pracoval na tom notebooku. Mám taký pocit, že je kúsok rýchlejší, teda pomalší, keď som ho používal, ale to je asi tým, že sa toho nepoužíval. Hej, že bol proste nepoužívaný 4 roky a pol, hej, kým som ho sa rozhodol opraviť. No a tak ukážem vám, jak toto vlastne vypadá. Toto je takto, vám to ukážem. Toto je vlastne taká miestnosť, kde sú aj takéto stoly. Ja tu mám všetky moje veci. Ideme pozrieť do multimediálnej miestnosti, ktorá je vedľa. Musím prejsť cez túto chodbu a potom budem vlastne v multimediálnej miestnosti. Ja to takto skúsim. Tak nič, tak aby si ma videli. A ideme teda do multimediálnej miestnosti, kde je zároveň aj knižnica. Hej, tam je vlastne knižnica, ktorá je otvorená. Tu sú takéto stoly, pekne. Keď som tu napríklad bol minule, tak tu bola akorát taká mini akcia, kde som bol súčasťou aj ja. No a tu je celkom... Minule, keď som tu bol, tak tu bol oveľa horší zvuk. To čo má byť? Tu bol kedysi taký obraz hore na stene. Takto. Ale on asi padol do steny. A teraz to už není. Čo je celkom škoda. Ideme pozrieť do knižnice, že aké to je. Teraz vidíte vlastne aj strop. Tu budem tichšie, lebo to je zase iný akustický zvuk. Takže tu sú takéto knihy, tu môžete ísť aj dozadu. Takto máte také uličky, kde ja sa ani nebudem pokúšať ísť. Ale ten zvukový kontrast sa mi ľúbi, lebo vlastne keď idem z tejto knižnice do
do tejto miestnosti multimediálnej, tak je to obrovský zvuk. A teraz som si všimol, že táto časť, čo tu je, počkajte, tak toto tu nebolo predtým. Či bolo? Ani ja neviem, lebo toto si nepamätám, že by tu bol tento stĺp. Hej, že tento stĺp tu nebol predtým. Ale, čo som vám neukázal všetko. Ideme preskúmávať ďalej. To sú také stoličky. To je nejaký text na pesničku nejakú. No a to je niečo takéto. Tak toto tu vyzerá. A tu sú vlastne potom vecka. Na tejto shady chodbe. Tak toto tu vyzerá. Čiže sem chodievam každý útorok mávame ten krúžok a bolo nevýhoda ma trepať z domu, kde bývam, to asi viete, kde trepať z toho domu do školy, ktorý je v tejto dedine, tak sme sa teda tak dohodli, že budem chodievať sem. Som naspäť v tej kuchynskej miestnosti. No, koľko stočí? 9 minút, výborne. To ešte. Takže tuto mám svoj komp. Teraz sa mi akurát nabíja, lebo povedal do neho novú baterku. A skúšal som, že ako to vydrží. Vydržala 2 hodiny. Čo je takom nie veľmi dobré, lebo pôvodne mala vydržať až 4 alebo až 6, neviem. Ale proste asi tá baterka si musí zvyknúť na tento notebook. Proste to som si už zistil, že proste keď si kúpite novú baterku, tak tá baterka si musí najskôr zvyknúť na tú novú baterku a potom už pôjde normálne. Hej, že tam boli pokyny, že ako to nabíjať. A kupoval som to kvôli tomu, tú baterku, aby som tento noťaz mohol nosiť do sem alebo do školy. Mojej, nie do tej, kde chodievam ten krúžok robiť, teda učiť, ale aj do mojej školy, kde sa ja chodím učiť. Čiže tak. Asi. No, rozhodol som sa teda točiť takéto mini vlogíky, ktoré pôjdu samozrejme na môj druhý kanál. No a dôvod je taký, aby ste vlastne videli, že nie že ako ja fungujem, ale proste čo ja zažívam proste každý deň, hej? Napríklad dneska, hej, som v Antole, hej? A potom idem do školy učiť robotický krúžok, čo som dal kde som to dával? Na Instagram, hej? Kto ma sledoval, tak vie, že som na Instagram istý čas dával výsledky z robotických krúžkov, hej, že proste tam bol dátum a tam bol nejaký proste výsledok. No a teda rozhodol som sa takéto točiť videjka, aby ste videli, že čo ja vlastne prežívam. Takže zatiaľ čus.